mali by kvalitnejšie šnúky vydávať tí hamagáci. Samagú chlapci. Takže hodinka tam, hodinka späť. Prečo až mňa? Lebo je dneska švitok. Ja si tu... To je... To je obyť. A ty chceš byť vzorom pre... No. Ja chcem byť vzorom, len som čítala... Ar forum chcem čítať, nie? Počkaj. Spadneš za mnou. Ty zase nemáš hlas. Neznám. No? Aby to takto nemalo vyzerať. Krás je Kars? Je to dobré, ne? Ale aj po maďarsky je Kars. Hej? Menuje sa Igor. S Karpou. Tak ťa chránim. A ja idem. Hej. Aj, jenom ťa na trápnosť. Či priznána. Dron, si predstav. Vidíš? Tam je dron. Tam ladí. Hej. Kde ste čo spali, Peťa? Dnes sme nebudeli osťahy, keď sme to boli aj dron. Ten kaštiel, ty kváriovco, tuším. Tam, vidíš? To je pred náhľad, tam by mala byť. Aha. To je samička. Samička. Daj, tak spolu. Hej.